Veľa rodičov dnes prichádza k nám do ambulancie s tým, že deti majú poruchu spánku. Že nevedia zaspávať, že sa v noci budia, ráno ich zase nevedia zobudiť. Samotné deti sa sťažujú na to, že nemôžu treba zaspávať, alebo že sa v noci budia. Keď sa ich pýtame na to, ako používajú ten svoj smartfón, tak veľa z nich povie, že ho majú v noci na nočnom stolíku, mnohé ich majú pod vankúšom, počúvajú na ňom trebárs hudbu alebo si púšťajú nejaké videá, četujú s kamarátmi a neuvedomujú si, že vlastne to je tá príčina, prečo nemôžu zaspať. Náš mozog vlastne vie, že na nočnom stolíku je ten mobilný telefón, v ktorom sa deje trebárs niečo úžasné, alebo sa bojíme, že niekto nám písal a my mu neodpíšeme, alebo niekde sa naši kamaráti bavia a ja som doma a mňa nepozvali, tak ako by ten mozog je v neustálom strehu, čo sa deje v tom úžasnom svete internetu a nedovolí mu to vlastne oddychnúť si. To je jeden dôvod, prečo tie poruchy spánku môžu vznikať. Druhý dôvod je to svetlo. Modré svetlo z obrazoviek vlastne narúša vylučovanie melatonínu. Melatonín je hormón, ktorý sa v organizme vyplavuje, keď sa stmieva a má nám navodiť ospalosť a spánok. Keď vlastne rušíme ten signál tým svetlom, ktoré dopadá neustále na sietnicu oka, tak ten melatonín sa nevyplaví a my máme problém zaspať. Alebo sa v noci potom budíme, alebo deti proste príliš skoro vstávajú. Prežívanie sveta sa mení, pokiaľ dieťa nemá dostatok spánku. Spracováva svet s oveľa väčšou úzkosťou ako ohrozenie a díva sa viacej na negatívne obsahy z reálneho sveta. Okrem toho bude narušená jeho schopnosť pamäte, bude viacej siahať po jedle, takže bude vznikať väčšie riziko budúcej obezity, oslabenej imunity. A ako veľmi dôležité vnímame to, že práve tie posledné 2 hodiny spánku, o ktoré sa deti najčastejšie uberajú, sú taký bonus, taký dar, kedy má dieťa najviac prístup ku svojej kreativite. To je čas spánku, kedy máme najviac REM fázy. Tá prvá časť spánku totiž znamená, že vtedy máme hlavne hlboké fázy spánku, ktoré sú dôležité pre telo, pre imunitu, pre krvný tlak, krvný puls, stravovanie a tak ďalej. Ale tie zvyšné 2 hodiny spánku, to je ten bonus, ktorý umožňuje to, že mozog dieťaťa a mozog človeka, lebo netýka sa to len detí, prepája jednotlivé skúsenosti, ktoré počas dňa nabral a zlepšuje ich schopnosť ich efektívne v živote zapojiť do rôznych skúseností, ktoré poprepája. Z týchto dôvodov nemajú byť mobilné telefóny a iné obrazovkové zariadenia v noci v detských izbách, ako ani v našich spálniach. Rodina by sa mala dohodnúť na jednom mieste, kam uloží všetky tieto médiá, všetky telefóny, tablety počas noci. A mala by ich odložiť 2 hodiny pred spaním, aby bol čas na spoločné jedlo, na hygienu, na také upokojenie sa pred spaním, na relaxačné aktivity, ktoré vlastne pripravia organizmus na spánok.